Vieka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Ježiš povedal, ja som cesta, pravda a život. A toto je zapísané v Jánovom evanjeliu v 14. kapitole, z ktorej budeme čítať prvých 10 veršov. Ján, 14. kapitola, od 1. verša. Nech sa vám srdce neznepokojuje. Veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, bol by som vám azda povedal, že vám idem pripraviť miesto. Keď odídem a pripravím vám miesto, prídem a vezmem si vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. A cestu, kam idem, poznáte. Tomáš mu povedal, Pane, nevieme, kam ideš. Ako môžeme poznať cestu? Ježiš mu povedal, ja som cesta, pravda i život. Nik nepríde k Otcovi, ak nejde cez mňa. Ak ste ma spoznali, budete poznať aj môjho Otca. Odteraz ho už poznáte a videli ste ho. Ozval sa Filip. Pane, ukáž nám Otca a to nám postačí. Ježiš mu povedal, Filip, toľký čas som s vami a nespoznal si ma? Kto videl mňa, videl aj Otca. Ako to, že teraz hovoríš, ukáž nám Otca. Neveríš, že ja som Otcovi a Otec je vo mne? Slová, ktoré vám hovorím, nehovorím sám od seba, ale Otec, ktorý zostáva vo mne, koná svoje skutky. Verte mi, že ja som Otcovi a Otec je vo mne. V tejto sérii o Ježišových slovách, kde sa predstavuje, máme teraz tretiu časť tohto verša, 6., kde hovorí, že je cesta, pravda a život. Myslím si, že je dobré si uvedomiť, že tieto tri pojmy, alebo tri veci, o ktorých tu pán hovorí, sú veľmi dôležité. Dohromady ich tiež vidieť, nielen po jednom, a aj si uvedomiť, že na čo vlastne odpovedá. Ten kontext je pre pochopenie určujúci, lebo tam ide o akúsi pochybnosť, ktorá iste pána veľmi musela zabolieť, že hovorí ako to, že tomu neveríš alebo nevieš a tak ďalej. Tomáš a Filip, učeníci sa ozývajú. Ako môže poznať cestu, hovorí. A na to pán hovorí, že k otcovi, cesta k otcovi som ja. A tá hovorí o troch veciach. Cesta, pravda a život. A keď sa na to pozrieme zblízka, tak tom je obrovské bohatstvo. Myslím si, že ani sa do toho nedá načrieť bez toho, aby sme nežili kresťanský život, aby sme sa s ním nestretli a nerozumeli, že ide o niečo, čo presahuje možnosť nejakého výkladu, nejakých konceptov, ktoré môžeme dať do slov. Preto je veľmi dôležité, aby Duch Boží pracoval pri takýchto výkladoch alebo pri čítaní Biblie, pretože môže sa to stať, že to je len nejaká formálna náboženská reč, na ktorú sme si zvykli a ktorej možno veríme, dokonca ju možno citujeme a sa jej držíme, ale ten džús, tá šťava, ktorá v tom je, uniká a už ani nečakáme, že by v tom mohlo byť niečo
viac, ako na čo sme si zvykli. A preto je veľmi, veľmi dôležité, aby Duch Boží spolupracoval. Takže na to sa ja teraz spolieham, že hádam viac prežijeme a prežijete, ako je moja slovenčina schopná povedať a moja myseľ. Takže keď sa pozrieme na tie tri pojmy, cesta, pravda, život, tak môžeme vidieť, že tá prvá, to prvé slovo je jasná metafora, kde Ježiš hovorí, že keď chce niekto k otcovi, tak musí ísť nejakou cestou. Tak asi si pamätáte, že kresťanská viera na začiatku bola nazývaná cesta. My by sme to dali s veľkým C. Že to je nejaký spôsob blíženia sa k Bohu. Takže cesta predpokladá nejakú sériu rozhodnutí, nejaké smerovanie. Cesta vždy, ak má mať nejaký zmysel, tak má nejaké smerovanie. Keby sme tú metaforu dotiahli ďalej, tak je to séria krokov, séria nejakých rozhodnutí. Pravda hovorí o tom, že niečo veríme, niečo si myslíme, že naša myseľ je nejakým spôsobom informovaná, alebo modelovaná, alebo naplnená. Kresťanstvo bez myšlienok je absurdné. Kresťanská viera rozhodne nespočíva len v tom, že niečo vieme. A preto Pán hovorí na začiatku, ja som cesta. Ak všetko vieš, ale si sa nerozhodol, nerobíš kroky viery, tak ti to, čo vieš, je na nič. Ale ak robíš kroky nejaké podľa niečoho, ale to nie je informované, nie je za tým metanoja, zmena mysle, pokánie, tak znovu to nikam nevedie. Takže cesta a pravda idú dohromady. A dnes máme život. Slovo život, asi sme ho už viackrát sa snažili rozoberať, je veľmi zaujímavé slovo. Keď sa pozrieme na to z takého medicínskeho či biologického hľadiska, tak zistíte, že definovať, čo je život, je dosť veľký problém. Niekedy dávnejšie sa život definoval ako, že kým bije srdce, teda život človeka hovorí. Dnes hovoria o nejakej mozgovej činnosti, ja to nemám naštudované, ale viem jedno, že definovať život to nie je také veľmi jednoduché. A pritom potrebujete to nejak povedať, pretože kedy odpojíte prístroje, že ten človek už nežije, že už je to len... Môžete aj počuť o nejakých súdoch alebo procesoch, kde sa ľudia bránili tomu, že niekto milovaný, ktorý bol viac rokov len na prístrojoch, mozgová činnosť v podstate bola bez vedomia, toho, čo my ako ľudia nazývame vedomie, ale nechceli, aby zomrel, lebo on ešte žije, alebo ona ešte žije. No, toto je predstava biologická alebo medicínska. Niekto definoval úplne taký ten najzákladnejší prístup k životu, že to je nejaký objekt, živý objekt je ten, ktorý má nejakú komunikačnú sústavu a vie mať nejaké samoudržiavacie procesy. No, my už aj v slovenčine trošku cítime, že keď povieme, že život, tak toto nám nejak nestačí. Lebo niekedy povieme, tak toto nie je život. Keď je situácia bez peňazí, alebo bez priateľov, alebo ste nemocní, alebo slabosť, alebo niečo povieme, tak to nie je život. Tam cítime, že síce medicínsky a biologicky to je nejaká existencia, ktorú by lekár nazval, áno, je tam život. Ale my túžime, aby sme rozumeli životu ako nejakej plnosti. Ako niečomu, čo nie je len schopné rastu a reprodukcie, ale niečomu, čo sa môže tešiť. Čo má nejakú energiu. Čo má nejaké trvanie, istotu, zdravie, nejakú silu, nejakú vitalitu. Dúfam, že sa mnou zvolasíte, že keď hovoríme život, tak nechcem zostať pri medicínskej či biologickej definícii, ale chceme, aby ten život bol niečo, čo stojí za to, by sme tak ľudovo povedali. Biblia toto potvrdzuje
A ak čítate 88. žalm, tam vidíte, že autor sa sťažuje, že on je všeole. No a všeole sú mŕtvi. No ale on píše, tak asi nie je všeole objektívne, ale prežíva život ako šeol. Šeol, podsvetie. Po starom niekedy peklo, ale to nie je teologicky správne. Peklo zatiaľ nie je, ako neexistuje zrejme, že Boh ho stvorí až po poslednom súde. Ale to nejdeme teraz riešiť. Dôležité je, že ak ste tu, tak nie ste v podsvetí, ale môžete sa cítiť ako v podsvetí. Že toto už nie je život. Ja som už ako mŕtvy. Takže príchod, stále sme pri tom, že hovoríme o prístupe k Otcovi. Pán povedal veľmi provokatívnu vec, ktorá dnes mnohých rozúruje z nejakých iných náboženstiev alebo z iných možno filozofií, pretože je veľmi exkluzívny. Nikto nepríde k Otcovi, len ak ide cezo mňa. A mnohí kresťania, treba povedať, že veľmi ako zjemňujú toto. Áno, tak snáď aj v iných náboženstvách Boh nemôže byť taký nespravodlivý. Ak niekto neverí v Ježiša, buď si vážime Ježiša, vieme, čo vraví, alebo potom máme teológiu, ktorá je na Ježišovi nezávislá, Ježiš je len nejaký objekt, nejaký predmet. Ja si myslím, že ak chceme byť kresťania, potrebujeme, aby Ježiš bol subjekt a nie objekt. Aby on nás určoval a nie my jemu určovali, čo môže a nemôže povedať a čo môže a nemôže znamenať to, čo hovorí. Inak ja to nepovažujem za kresťanstvo a dúfam, že ani vy. Kresťanstvo je, že Ježiš je subjekt a my sme objekty jeho lásky alebo jeho starostlivosti. Prípadne jeho súdu, ak ho teda chceme odmietnúť. Ale hovoriť, že tak áno, tak to Ježiš povedal, ale to háda myslel nejak inak, alebo radšej sa tomu vyhneme, tak to by som rozhodne nepovažoval za kresťanské. Ježiš je cesta, pravda, život, pretože jediný prístup k Otcovi je jeho kríž. Povedal Ján 12.32, keď budem pozdvihnutý zo zeme, hovoril o krížovaní, všetkých ľudí potiahnem k sebe, všetkých. To znamená od stvoreného prvého človeka až po posledného, ktorý bude existovať, všetci budú mať a majú nejaký vzťah k Ježišovi. Ježiš je, ako hovorí Pavol v 15. kapitole 1. Korintianom, druhý Adam, druhý človek, ten druhý stvorený človek, ktorý je hlavou ľudstva. To prvého sme všetci deťmi, bez toho, aby sme si to boli priali, lebo sme sa narodili, asi nikto z vás si nemyslí, že povedal, ja by som sa chcel narodiť. Však trošku komické. Ale to, ak chceme byť deťmi tohto druhého človeka, tak to musíme povedať, áno, chcem. A o tom je tá cesta. Keď sa pozrieme na to, že prístup k Otcovi je teda cesta, pravda a život, tak možno, že by bolo dobre tieto tri veci najskôr aj dohromady, kým začneme hovoriť o živote, pretože tu Pán hovorí niečo veľmi celistvé. Dnes hodne sa spomína nejaký holizmus, čím sa chce povedať, že človek potrebuje riešiť svoj problém holisticky celkovo. Nezamerať sa, povedzme, len na fyzické, alebo duševné, alebo ekonomické, alebo nejaké iné starosti, ktoré máme. Ale človek je jeden celok. A ten holistický prístup znamená, že sa pýtam na všetky súčasti môjho bytia alebo môjho života. A myslím si, že tu môžeme vidieť v týchto troch slovách akýsi taký holistický prístup, ktorý pán, tak on je Boh, takže on nepotrebuje dlho rozmýšľať, aby hneď povedal dokonalé veci. Ale keď sa na to pozriete z hľadiska toho, že čo vlastne je potrebné, aby sme pristúpili k Bohu, aby sme ho poznali, tak tu vidíte najskôr rozhodnutie, nie cesta, predpokladá nejaké rozhodnutie, keď sa na to pozrieme z psychologického hľadiska. Ja chcem ísť na nejakú cestu, tak sa potrebujem rozhodnúť. Billy Graham má program, respektíve mal program, neviem, či ešte on je schopný robiť rozhlasový program,
ktorý sa volal Hodina rozhodnutia. The Hour of Decision. My niekedy trošku sme opatrní s tým rozhodovaním, lebo je isté, že my nemôžeme sa len tak rozhodnúť pre Boha, že ja chcem alebo ja nechcem. Je to na Božej vôli, to je ten taký kalvinistický dôraz, kde Boh nás musí pozvať. Ale rozhodne, že naša reakcia musí byť nejaké rozhodnutie. To jozuovské, rozhodnite sa dnes. Môžeš veľa premietať, veľa meditovať, veľa si predstavovať, aké by to bolo krásne, aký by mal byť kresťan. Mimochodom, veľa z prostosti sa takto navymýšľa, aký by mal byť kresťan, keď to sám nevyskúšam. Viem, o čom hovorím, ja som to robil. Ale musíš sa rozhodnúť. A to rozhodnutie predpokladá rozmýšľanie, pravdu. A tá tretia vec predpokladá nejaký život. Ale nie len život, že dostaneš akúsi existenciu, ale práve to, čo sme hovorili. Keď Biblia hovorí o živote, tak hovorí o nejakej vitalite, kontakte s Bohom, o radosti. Život v Biblii neznamená púhu, existenciu, schopnosť jesť, rozprávať, komunikovať, nejakým spôsobom sa pohybovať alebo niečo, čo by sme tam dali. Život znamená, že existujem v radosti s Bohom. A to aj vtedy, keď mám bolesť, povedzme depresiu alebo nejaký smútok, niekde v hĺbke je radosť. Ježišova radosť. K tomu ešte prídeme. Takže môžete vidieť, že tu máte rozhodnutie, vôľu. Hovorím o tom holizme, o tom tej celkovosti, že cesta k Otcovi zahrňuje naše rozhodnutie, naše myslenie, ktoré musí byť ním určené a ním ovládané, a našu radosť, nejaké cítenie. Cítenie, prežívanie radosti nie je nejaká čerešnička na torte, ako sa niekedy hovorí, nejaké, čo nie je podstatné. Je to absolútne dôležitá súčasť nášej existencie a nášho prístupu k Bohu. Ak sa rozhodneme pre kresťanstvo, pre cestu s Ježišom, pre pokánie, ak si necháme naplniť myseľ Božím slovom, pravdou, teda naša myseľ je tam, je veľmi dôležité, aby sme nevypustili emócie. A toto sa veľmi často deje v kresťanstve. Že postupne stratíme akúsi hĺbkové potešenie z toho, že sme kresťané. A v tom je ten holizmus z takého psychologického hľadiska. Keď sa na to pozrieme z teologického hľadiska, teda čo Boh robí, lebo moderná doba je tak naplnená psychológiou, že niekedy sa až človek bojí, že hádam aj nehovorí to, čo Biblia by chcela, aby sme hovorili. Keď sa pozrieme na cestu, pravdu a život z teologického hľadiska, tak to by malo byť prvé. Boh je vždy primárny. Cesta je možná len tam, kde je najskôr Božie povolanie. Nemôžeš sa rozhodnúť, ak nepočuješ Božie volanie. Amen. Volajte ľudí k rozhodnutiu, a k čomu sa mám rozhodnúť? Boh mi nič nepovedal. Aha, si mŕtvý, jak ten kameň na poli. Takže áno, rozhodnutie je absolútne nevyhnutné, ale musí byť reakciou na to, čo Boh robí. Takže cesta hovorí o tom, že Boh ma volá, on volá všetkých, niektorých volá viackrát a niektorých volá špeciálne, nejakým silným spôsobom. To teraz zase nemôžeme riešiť, že čo je to Božie volanie. Ježiš povedal, mnoho je povolaných, málo vyvolených. To môžeme rozmýšľať, ale hádam nie teraz. Keď chceme hovoriť o tom, že máme rozmýšľať a máme si myseľ nechať naplniť pravdou, lebo Ježiš hovorí, ja som cesta, pravda, tak musíme uvažovať o tom, akou pravdou, a tu nám hovorí, Boh nám dal svoje slovo, aby sme rozumeli pravde. Nemôžeme nájsť pravdu bez toho, aby sme neštudovali jeho slovo, nepočúvali jeho slovo, nemeditovali aj v bežnom každodennom živote a nekonfrontovali politické alebo iné tvrdenia, niekedy, prepáčte, keci, s tým, čo Biblia hovorí. Lebo ak si necháme týmto mlátom naplniť hlavu, tak sa nečudujme, že ten kresťanský život nám nedáva nejaké potešenie. A
Tá tretia vec, to, čo dnes chcem hovoriť, že je to život, ten život je z Ducha Božieho. Boh nám komunikuje emócie cez naplnenie Duchom Svätým. Nemôžeš mať kresťanskú radosť, ak na teba nepôsobí Svätý Duch. Tí duchovia, ktorí sú okolo nás a tvoj vlastný duch, lebo ako človek si aj duch, nie len telo. Aj tvoj vlastný duch nemá radosť. Alebo ju rýchlo stratí. Možno, že Biblia hovorí, že ty si spôsobil, aby som mal nádej, keď som bol na prsiach matky. Takže malé deti sa usmievajú. Z čoho sa usmievajú? Videli ste malé deti sa usmievať? Ešte nevedia rozprávať. A už sa smejú. Prečo? Kto ich naučil mať radosť zo života, alebo tešiť sa, alebo mať nádej? Biblia hovorí, Boh do nás to vložil. Žiaľ, rýchlo sa to vytratí. Niekedy máte 15-ročných starcov. Ja keď som mal 16 rokov, ja som bol starec. Kde sa mi chce žiť? Možno preto, že som zostarol. To, zase to nemusíme riešiť. Môžete sa smiať. Dôležité je, aby sme si uvedomili, že ten holistický prístup k životu a k Bohu, keď chceme pristúpiť, sa nedá bez emócie radosti. Teraz nehovorím o chechote, ani o, ja neviem, tvári, ktorá neustále má zuby vonku, lebo sa smeje. Ale hovorím o hlbokej radosti zo spásy. Bez toho rýchlo prestaneš byť kresťan. Bez radosti. Tak o tom dnes chceme hovoriť. A zase to poviem v takých niekoľkých častiach o tom, že Ježiš, keď hovorí, že ja som život, znamená, že on je prameň života. Už som to trošku spomenul. Náš život je vždy spracovaním nejakých vonkajších materiálov či energií. No. Asi súhlasíte, že keď dýchame, tak kyslík prichádza zvonku. Ne? To, že ja sa teraz hýbem, to je z nejakého papkania, ktoré som jedol či prejedol sa včera, či predvčerom. A tak by sme mohli pokračovať. Ne? Pretože keby zvonku niečo neprichádzalo, tak náš život by rýchlo v tom biologickom zmysle pominul. Toto isté platí aj v duchovnom zmysle. Tvoj život, môj život, ak má existovať, musí byť napojený na Boha a na Ježiša. Ježiš povedal, že Boh, teda Otec, dal život synovi a dal, aby mal život sám v sebe. Hej, teda teraz to rýchlo neviem nájsť. Aha, Jan 5:26. Ako Otec má život v sebe, dal aj synovi, aby mal život v sebe. Teológia má také latinské slovo aseitas. Aseitas znamená o Bohu, že Boh existuje sám zo seba. Nepotrebuje žiadne vzťahy s nejakým okolím. Zabudnite na to, ako sa niekedy veľmi hlúpo hovorí, že Boh potreboval človeka, aby mal koho mať rád. To je absurdné. Boh nepotreboval nikoho na to, aby ho mal rád. Boh je trojjediný a večnosť lásky medzi Božou trojicou mu úplne stačila pre jeho šťastie. Amen. Inak sme vedľa a myslíme si, že snáď Boh nás potrebuje. Absolútne nás nepotrebuje. My ho potrebujeme a on nás potrebuje preto, lebo nás má rád. Takže áno, jeho láska nás potrebuje, ale nie je na nás závislá. Neviem, či mi rozumiete. Takže syn má život v sebe, ale my nemáme život v sebe. My potrebujeme život zvonku a tvoj duchovný život môže existovať len cez kríž, cez pokánie. Viera dáva nám zmierenie s Bohom. Rímanom 5. kapitola, 1. verš. Ospravedlení z viery máme pokoj k Bohu. Blížiť sa. Tam niekedy prikladajú text, slovo blížiť sa k Bohu. A chceme k Bohu, potrebujeme ospravedlenie. Ospravedlenie bez kríža neexistuje. Bez krvi Ježiša Krista neexistuje ospravedlenie. Spurgeon povedal jednu dôležitú vec, ktorá je ťažko vysvetliteľná, ale hovorí, že ak sa evanjelium zvestuje bez krvi, stráca moc. Prečo máme o krvi hovoriť? Krv. Je to príjemné? Krv? No, myslím, že bežne nemáme radi pohľad na krv.
ani zvieraciu a tým menej ľudskú. Ale evanjelium bez krvi stráca zmysel. Evanjelium o tom, že syn Boží ako človek vylial za mňa krv, že bol mučený, že bol trápený, že násilnou smrťou zomrel. Ten zdroj života je jedine v Ježišovi. Jedine v jeho krvi. Jedine v kríži. A tento prameň života sa prijíma vierou zvonku. Viera nie je, že do seba sa pozriem a hľadám v sebe nejaké kvality. Toto je veľmi nebezpečné pre mnohých kresťanov. Že myslia si, že keď sa majú sústrediť na vieru, tak sa majú pozrieť do seba. To niekedy prejavujeme tým, že zažmúrime oči a začneme v sebe hrabať. A v sebe môžeme nájsť len pomie a hnilobu. Duch Boží je schopný nám usmerniť vieru von, zvonku. Od Boha, od Ježiša, cez Ducha Svätého. Odtiaľ prichádza život. A ten život sa potom prejaví láskou. Láskou, ktorá sa vie tešiť z toho, čo Boh robí. Ktorá sa vie tešiť z toho, čo cirkev žije. Takže to je znovu to skomplikovaná otázka, ale je veľmi dôležité, aby sme si uvedomili, že Galatianom 5.6 láska pôsobí jedine, teda viera pôsobí jedine skrze lásku. Ak tam nie je vzťah, tam nie je hlboký vzťah lásky, ktorá je súčasne nejakým citom, tak ten život nebude fungovať. Viera bez lásky nemôže fungovať, nemôže pôsobiť. Takže keď hovoríme o tom, že Ježiš povedal, ja som cesta, pravda a život, tak v prvom rade hovoríme o pramení života. Ten život musí prichádzať zvonku. Nemôžem sa ponoriť do seba, musím prosiť Boha o ducha, ktorý ma upozorní na to, čo je v úvodzovkách vonku. Nepýtajte sa ma ako, pretože toto sa nedá vysvetliť. To každý vie, kto zažil pôsobenie Svätého Ducha. Ja vám nemôžem povedať von z okna, alebo nahor, na plafón, alebo ja neviem kde, do knižky. To prichádza tak, ako Boh chce. Duch, kam chce, veje, nevieš odkiaľ a kam ide, lebo je to Duch Boží. Takže toto ja neviem ovládať, môžem sa modliť, aby pôsobil na mňa a pôsobil na vás. Ale život musí prichádzať zvonku. A zdroj je Ježišov kríž. Ten život, o ktorom Ježiš hovorí, je samozrejme viac ako len nejaký prameň. To, že ja dostanem život, že sa narodím, ako hovoríme, znovu narodím. O tom Ježiš povedal, musíte sa narodiť znovu. Sme nenarodení dvakrát, tak nemáme Boží život. Musíme mať druhé narodenie. Musíte sa narodiť znovu. Tam je veľmi silné slovo grécky, ktoré hovorí, že bez toho to nejde. Musíte sa narodiť znovu. Jednoducho, Nikodém bol dobrý človek, vedel veľa, bol to učiteľ a zrejme aj nebol proti Ježišovi, išiel za ním sa ho spýtať. Nič nevieš, ako keby. Musíš to narodiť znovu. Nejde to. Darmo špekuluješ. To ti nepomôže. Nezabudnite, že Ježiš je aj pravda, že máme tomu dať myseľ. Ale ak tam nie je život, tá myseľ nám nepomôže. Myseľ nám nedá život. Keď máme prameň života, potrebujeme mať to, čo sa dá nazvať moderne životný štýl. 1. Ján 2.4 hovorí, že kto hovorí, poznám ho, ale nedodržuje jeho príkazy, je klamár. Toto je jedna otázka, o ktorej sa kresťania hádajú a hádajú a hádajú. Tak ako to je? Sú kresťania bez hriechu? Sú takí spravodliví? Pomeňte, keď poviete, že kresťan nemá hrešiť, tak mnohí ľudia majú tisíc príkladov z dejín a zo skutočnosti a zo svojho života, akí sú kresťania hriešní. A dokonca v Biblii tento istý Ján hovorí, že kto hovorí, že je bez hriechu, klame a nie je v ňom pravda. Takže ako to je? A čo to znamená žiť spravodlivo, mať životný štýl, ktorý súhlasí s Ježišovým životným štýlom a pritom si nemyslieť, že ja som bez hriechu? V prvom rade treba povedať, a to je veľmi dôležité, že keď hovoríme o hriechu,
a o tom, že kresťan nie je bezhriešný, ale nemá hrešiť, čo to s nami robí? Tá naša reakcia, tá je absolútne rozhodujúca. Chcem tým, že kresťan nie je bez hriechu, brániť to, že sa nemusím zmeniť? Rozumiete mi dobre? Kresťan nie je bez hriechu, hurá, môžem hrešiť. Alebo kresťan nie je bez hriechu, bolí ma to, Pane, zbav ma to. Na tom to absolútne záleží. Ak v tvojom srdci je reakcia, bezhriešnosť, to je pýcha, každý je hriešný, nemôžem si pomôcť, musím hrešiť, tak je to dobre. Problém nie je, že hriešíš. Boh Ježiš zomrel za všetky hriechy. Problém nie je tvoj hriech. Problém je tvoja láska a obrana toho hriechu. Ak to, čo som hrešil včera, dnes, alebo ja neviem kedy, čo nezvládam a zle robím, ak si to chcem brániť, že to je tak dobre a inak to nemôže byť, problém nie je, že som zhrešil. To mi Boh vie veľmi rýchlo odpustiť, pretože veľmi kruto zomrel jeho syn. A to nie je hračka. On to neurobil len preto, aby sa s vami pohrával ako mačka s myšou, hej? Aha, môžeš veriť? Nemôžeš? Tebe nedám vieru. Ty sa mi nepáčiš. To nie je žiadna zábava. To je krutá realita, že Ježiš príšerne zomrel za to, aby mi mohol odpustiť a tak mi chce odpustiť. Lenže ak ja si chcem brániť môj hriešik, lebo mne to sedí, že kresťania sú zlí a ja môžem ukázať ako veľkí kresťania, veľkí učitelia a veľkí svetci, akí boli hriešní. Aké zlé slová povedali. Ako to viem nájsť na Luterovi a Kalvinovi a Augustinovi a na našom kazateľovi. Ja môžem to nájsť na mojich rodičoch. Všade to môžem nájsť. No nevajte sa, nehovorte mi o spravodlivých kresťanoch. Ale mne to strašne dobre sedí, lebo ani ja nie som spravodlivý. Aha. Ak plačem nad tým, že som nespravodlivý a rastiem a za každú cenu bojujem o to, aby u mňa bola pravda, že ten, kto hovorí, že ho pozná, dodržuje jeho prikázania, jeho prikázania nie sú ťažké. Ja vidím pokrok v mojom živote a plačem nad tým, že padám, tak samozrejme platí, že kresťan nie je bez hriechu, v zmysle, že je dokonalý, nejaký perfektný a už sa nemýli. Ale zároveň platí, že ten, kto sa narodil z neho, nehreší, pretože netúži permanentne hrešiť a nebráni si hriech a v jeho živote je reálna zmena. Takže keď Ježiš hovorí, ja som cesta, pravda a život, tak nehovorí len o tom, že z neho pochádza naše znovu narodenie, ale aj náš životný štýl. Neznamená, že budeš chodiť v sandáloch po Palestíne a že budeš rabín, ktorý vyučuje a robí zázraky. Ale to znamená, že budeš počúvať Ducha Božieho a budeš rozmýšľať, ako Ježišov životný štýl sa dá aplikovať v tvojom živote. Či už si žiak, pracovník, nezamestnaný, dôchodca alebo chorý niekde. Všade je možné milovať Boha a milovať blížnych nejakým spôsobom. A to je princíp Ježišovho životného štýlu. Slúžiť. Ježiš išiel za Samaritánkou, za ktorou by nikto nebol šiel. On nešiel za ňou, on tam sedel. Asi keď prichádzala a videla, že tam nejaký Žid sedí, tak si musela povedať, čo to teraz ide byť? Ten mi zase, čo s ním budem rozprávať, asi budem ticho. Viete si predstaviť, čo sa deje v mysli človeka, keď ide mať nepríjemné stretnutie? Zažili ste to? Chcela sa vyhnúť niečomu a teraz vidí, tam sedí nejaký Žid. Fuj, čo teraz? Vodu potrebujem, musím tam ísť, dáko to obídeme. Zaťala zuby. Bola veľmi prekvapená. Ježiš jej hovoril, začal veľmi obyčajne, ale povedal, kto sa napije z vody, ktorú mu ja dám, nebude nikdy smedný. Keď sa stretneš s Ježišom, dostaneš viac, ako čakáš. Možno čakáš náboženské umývanie hlavy. Nejaké výčitky, nejaké vyfackanie. Namiesto toho, Ježiš povie, ako z tvojej šlamastiky von. Sláva Bohu. Ježišov životný štýl je slúžiť. Potom Ježiš hovorí, že môj pokrm je, aby som konal vôľu Otcovu. Toto je úplne, keď to vzťahnete na to, že vôľa Otcova bola, aby rozprával s touto
chuderou ženou, tak si povedete, ten, ktorý stvoril vesmír, ktorý ovláda všetky fyzikálne a iné zákony, ktorý sa stará o všetkých ľudí, pošle svojho syna do samaritanskej dediny, aby rozprával s jednou stratenou ženou, ktorú dnes my k ženám máme lepší postoj, lebo kresťanstvo nás naučilo, že ženy nie sú druhorada existencie. Ale v tej dobe, žiaľ, ženy, sestry, viete to, že žena bola majetok muža a keď sa jej nepáčil, tak choď preč. Keď sa mu nepáčilo, zle som to povedal. Takže Ježišov životný štýl je boj a láska. Boj o človeka a láska k človeku. Ten boj vedie za to, aby sme my mu verili, aby sme ho poznali, aby sme žili podľa toho, ako nám povedal. Ja som cesta, pravda, život. Život znamená nie len zdroj, ale znamená aj to, že vieme tak žiť, ako on dal. Nie je dokonale, nie je úplne, učíme sa. To je k tomu perfekcionizmu, o ktorom som dosť dlho hovoril, takže už to nebudem opakovať. A to asi krajšie, čo by som chcel dnes povedať, je, že keď Ježiš hovorí, ja som život, tak hovorí o zázraku radosti. Takže som vám sľúbil na začiatku, že o tom budeme trošku hovoriť. Radosť, opakujem, nie je dodatok, nie je čerešnička na torte, ktorá tam nemusí byť. Radosť je absolútne nevyhnutná súčasť tvojej existencie ako kresťana. Nemáš radosť z toho, že si kresťan, odhodíš to. Niekto povedal, viera, ktorá nás nenesie, ale my ju musíme niesť, tu odhodíme. Tak moja viera je mi príťažou. Tak niečo nie je v poriadku. Áno, viera je boj, o tom sme hovorili. Ak chceš žiť Ježišovým životným štýlom, tak to bude boj. Nakoniec niekto upozornil na to, že aj biologický život je boj s okolím. Na okolí, teda v našom prostredí, je množstvo všelijakých nepriateľských baktérií a všeličoho, s čím sa musíme zápasiť. Myslím si, že to je celkom dobré pozorovanie. Že vlastne v každú chvíľu, niekto to spočítal, že každú, a teraz čas neviem, nebudem to hovoriť, ale v našich bunkách neustále prebiehajú procesy, ktoré môžu byť rakovinové. Vraj, to hovoria biológovia. No ale nie všetci ľudia majú rakovinu. Telo sa neustále vyrovnáva s nejakými vecami, ktoré tam sú. A prežitie znamená boj. Ak chceme žiť Ježišov životný štýl a nechceme bojovať, tak zabudnite. Ako keby ste chceli žiť biologicky a nechceli jesť. Alebo nechceli mať imunitu. Hej, nepotrebujem imunitu. Potrebuješ imunitu alebo nie? Tak ako potrebuješ imunitu, potrebuješ duchovný boj. Solženicin v knihe jednej napísal, tak to nie je príliš pozoruhodný výrok, ale možno, že je zaujímavé, že to povedal aj takýto autor, že život je večný zápas s pokušením. Život je večný zápas s pokušením. Ak si predstavuješ, že sa staneš kresťanom a že nebudeš mať pokušenia, tak ťa musím sklamať. Ježiš nám sľúbil víťazstvo v pokušení, ale nie život bez pokušenia, bez skúšok, bez trápenia, bez bolesti. Také niečo na tejto strane večnosti neexistuje, prípadne sú to krátke obdobia. Banian má taký obraz, že ten kresťan, ako putuje, sa raz dostal do takého, neviem, čo to tam bolo, altánku, či čo, a tam si sedeli a bolo to veľmi príjemné. Isté, že Boh nám dáva odpočinok, ale to neznamená, že už teraz môžem zabudnúť na to, že tu je boj. Preto Pavol hovorí, že zápasíme s mocnosťami temna, ktoré sú v povetri, hnevu. Tie sú rozúrené na Boha, rozúrené na Ježiša a rozúrené na teba, ktorý chceš jemu veriť. A keby mohol v tejto chvíli, tak ťa zabije. V momente. Netvárme sa, že za to, že nás neprenasledujú, vďaka Bohu, že politické prenasledovanie otvorené nie je, aspoň nie legislatívne. Že teraz už je, ja neviem, Satan zabudol na to, že kresťanov treba vyvraždiť.
A sú na svete miesta, kde kresťanov úžasne prenasledujú. A myslím si, že by sme na to mali viac myslieť. Takže životný štýl Ježišov predpokladá boj, ale ten boj má neustálu radosť. To je akýsi paradox. A to by ste mohli nájsť aj u Pavla a u Ježiša, ktorý plače nad Jeruzalémom, ale hovorí, že to som vám hovoril, aby moja radosť zostala vo vás. Keď Ježiš hovorí, že ja som život, tak hovorí, ja som radostný človek. Ja mám radosť z toho, čo Boh robí. A to nie je ľahké, keď sa pozriete na svet a na možno svojich príbuzných alebo na svoj život, zachovať si radosť je veľmi ťažké. Prečítam vám jeden citát z Oswalda Chambersa, ako viete, ja ho rád citujem. A on tu píše o radosti toto. V duchu sa varuj všetkého, čo zbavuje život údivu a núti ťa zaujať prozaické nastavenie mysle. Keď stratíš údiv, stratíš život. Duch Boží tvorí v človeku detské intuície, nádherné slovo, detské intuície, a udržuje ho v kontakte s tým, čo je podstatou veci a realitou. Zázrakom kresťanstva je to, že človek sa môže stať mladým v srdci, mysli a duchu. Ak sa staneme stoikmi, viete, čo je stoik? Stoik berie život tak, ako je. Bez emócií. Netreba sa vzrušovať. Netreba sa príliš tešiť a nebudeme príliš plakať. Netreba sa na nič emocionálne naviazať a nič nás nebude veľmi bolieť. Toto sa veľmi často podobá na kresťanstvo, ale je to od kresťanstva veľmi vzdialené. Kresťanstvo, to, čo nám Ježiš dáva, je plné radosti a plné bolesti. Ale bolesti, ktorú znášaš s Ježišom, pretože on je život a on prežíval obrovskú bolesť a zároveň obrovskú radosť, a toto môžeme vidieť aj u Pavla, v 2. Korinťanom hlavne, to sme nedávno s kazateľom preberali. Takže radosť je absolútne nevyhnutná preto, aby sme prežili kresťanský život. Aby sme dokázali bojovať, aby sa nám chcelo žiť. Aby sme sa vedeli diviť z toho, čo Boh robí. Aby sme sa vedeli čudovať, to tu raz bolo citované, možno si pamätáte, Chesterton hovoril, že dieťa má radosť z toho, že sa niečo robí a znovu, že chce ešte to urobiť, ešte, neviem, vyhodíte loptu, ešte, prečo? Pretože prežíva úplne tie elementálne veci v živote ako radosť. Nevrajím, že my, starí ľudia, sa máme teraz začať s otvorenými ústami pozerať na všetky veci ako teľa na nové vráta. Ale asi, keď chcete, tak pochopíte, o čo tu ide. Radosť zo stvorenia, radosť, že Boh nám dal existenciu, radosť z nádeje. Nie nadarmo Beethoven zhudobnil Schillerovú ódu na radosť. Samozrejme, to je pohanské. Tam má Elizejské polia a opitie bohmi, ktorí sú niekde na Olympe, alebo ja neviem, o čom to je. Ale Beethoven veľmi trpel a tiež vnímal, že ak tam nie je radosť, tak nie je nič. A ja nechcem hovoriť, aby ste išli za Beethovenovou radosťou, ale nie je to len nejaký kresťanský nápad, že potrebujeme radosť. Nehemiáš v 8. kapitole 10. verši hovoril, radosť Hospodinova je vaša pevnosť. Väčšinou sa tam dáva vaša sila, ale najlepší preklad, povedal mňa, je vaša pevnosť. Ak chceš udržať kresťanskú existenciu, potrebuje byť pevnosti radosti. Pevnosť radosti je to, čo nás chráni pred tým, aby sme odpadli. Ešte raz, nepovažujeme radosť a emóciu, život za niečo, čo je navyše, čo hádam patrí pre šialených charizmatikov, ktorí radi dvíhajú ruky, radi poskakujú, lebo to vážni, úprimní, stoickí kresťania nerobia. Radosť môže mať aj človek, ktorý netancuje, nedvíha ruky, nemá rád rytmickú hudbu. Nejakú hlbokú radosť môže a musí mať, ak je kresťan. Takže nehodnoťme to podľa nejakých tzv. Charizmatických prejavov, ale poďme k podstate veci. Radosť Hospodinova znamená radosť energie, radosť vitality, radosť budúcnosti, radosť nádeje. A to je to, čím chcem skončiť.
Radosť nádeje je to, čo nás drží. Viera, nádej, láska, hovorí 1. Korintianom 13. To sú tri veci, ktoré Pavol hovorí, že ostávajú na veky. A tá nádej, ktorú tam spomína, tá nám dáva istotu, že terajší systém vecí nie je večný. Židom 12.2, pán Ježiš, keď zomieral na kríži, tak tam konštatuje tento autor, že pre radosť, ktorá bola pred neho predložená, vydržal kríž. Pre radosť, ktorá mala prísť, zniesol kríž. Nie stoicky, musím to vydržať. Preto, lebo vedel, že toto utrpenie na niečo dobré je. Kresťan, žiješ pre nebo? Alebo len pre to, čo tu na tomto svete je? My, pravda, že musíme dať pozor, aby sme z kresťanstva neurobili to, čo Angličania nazývajú, že a pie in the sky when you die, to znamená, že koláč po smrti v nebi, hej, že tu je to všetko, slzavé údolie, tu na to celé kašleme, no a po smrti to potom bude nejaké lepšie. Toto je nejaká, možno, nie som si istý, ale zdá sa, že stredoveká predstava o tom, že tento svet je na nič a my žijeme len pre budúci. Áno, my chceme byť realisti a vieme, že kresťanstvo a viera je reálna pre uzdravovanie, pre ekonomický prospech, pre vzťahy, pre politiku a tak ďalej. A áno, máme sa o to starať. Ale ak to je všetko, o čo nám ide, tak apoštol veľmi jasne hovorí, ak len v tomto svete máme nádej na Krista tak, sme najtrápnejší, najbiednejší, najsprostejší, ja pridám, zo všetkých ľudí. Pretože trpieť kresťanský život, tie bolesti, ktoré tam sú, len preto, aby som do koľko život si povedzte, chcete žiť, dajte stovku, to už je dosť veľa, to je trápne. Potom radšej poďme, jedzme, píme, zajtra zomrieme. Tak sa poďme ožrať, čo mi najlepšie chutí, sex a tak ďalej, lebo aj tak po smrti je všetko koniec. Pavol to veľmi jasne hovorí a mne sa to tak ráta, že nám nalial, ako sa hovorí slovensky, čistého vína. On sa tam nehrá. Buďte zbožní, lebo to sa Bohu páči. Také keci všelijaké. Ak pre tento život len žijeme, nemá to žiadny zmysel. Naša radosť, naša nádej je v tom, že toto ide skončiť. A ja si veľmi dobre pamätám, a to už citujem veľmi často a tým budem končiť. Billy Graham, keď sa ho pýtali v Bratislave, čo je najväčším prekvapením jeho života, tak povedal to, čo ja už teraz môžem povedať, že to tak skoro prešlo. A kto ste po 60-ke, tak súhlasíte? Kto súhlasí? Všetci. Ja som si myslím, možno, že tu je niekto, kto nesúhlasí, neviem. Ak nemáte celý život utrpenie niekde v posteli, alebo ja neviem čo, tak sa vám zdá, že to rýchlo ušlo. A to, že to rýchlo ušlo, sa nám ešte, keď budeme v nebi, z Božej milosti zdať oveľa viac. Končím zhrnutím. Prísť k Otcovi znamená dostať život od Ježiša. Narodiť sa znovu. Odpustenie z kríža. Bez kríža Kristovho nie je možný žiadny život. Žiadne. Žiadne iné náboženstvo, jedine Kristov kríž dáva život. Prísť k Otcovi znamená mať Ježišov životný štýl. Nejde nám o nejaký perfekcionizmus, zatvrdenie, že kresťan je nevinný, bezchybný, perfektný, ale o to, že kresťan ľutuje každý svoj hriech, ktorý zistí a robí všetko preto, aby žil životným štýlom spravodlivosti, lebo to miluje. A nie je mu to nasadené a vnútené, ale chce napodobniť svojho milovaného spasiteľa. Ak tam je ospravedlenie, že aj tak sme zlí a musí to tak byť, problém je toto ospravedlňovanie hriechu. Varujem vás. Aj seba. Prísť k Otcovi znamená radosť z večného života. Radosť v Ježišovi, naša budúcnosť je v nebi. Zem nenechávame diablovi, ale naša budúcnosť, naša radosť je, preto chceme čokoľvek vydržať, lebo vieme, že ho máme vidieť, máme sa s ním stretnúť a tam všetky trápenia pominú. Sláva Bohu.
Pane, ďakujeme Ti, že si prišiel, aby si nás, trapných ľudí, hriešných a nepriateľov, obdaroval životom a radosťou. Že Ti o to išlo, je veľmi prekvapujúce. A čudujeme sa možno ako tá Samaritánka, ktorá išla k tej studni, povedala si, no čo to zase bude, a namiesto toho dostala večný život. Ďakujeme Ti, že aj dnes si takýto prekvapujúci. Nech Tvoj život, Tvoj duch sprostredkuje každému z nás. Amen. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohoto YouTube kanála.